Útulný dvojizbový byt v srdci Vysokých Tatier ponúka jedinečnú príležitosť bývať v jednom z najkrajších horských prostredí Slovenska. Vyšné Hágy, kde sa byt nachádza, ponúkajú obyvateľom a návštevníkom bohaté možnosti na oddych a relax. Rozloha bytu je 42 metrov štvorcových a prešiel čiastočnou rekonštrukciou. Dispozične pozostáva zo vstupnej chodby, kuchyne, kúpeľne s toaletou a dvoch samostatných izieb, z ktorých je výstup na dve samostatné lodžie s krásnym výhľadom na okolitú prírodu. V izbách sa nachádzajú pôvodné drevené parkety a vymenené boli aj plastové okná. Čerstvý horský vzduch, krásne prostredie a pokoj, ktorý vie ponúknuť len príroda. Tak by sa dala charakterizovať táto výnimočná nehnuteľnosť.